a keď to teraz preletelo. To malo byť tak, že... Sexy. Čaute! Čaute, no ja ležím, to je normálne. Leníva, viete. Takže, je to náš prvý vlog. Ktorý přetajú! Jak naskla, viete. Točili sme tu predtým, ale stále sa nám to nedarilo. Buď som ja preletela, alebo ona, alebo to, čo sa stalo. A zrazu až to vrtačky sa nám to darí. Takže, je to náš prvý vlog. Nechceme po nikom opakovať, viete. Nechceme po nikom opakovať, ani po PewDiePieovi, ani po... Gogoušovi. Nášmu Gogoušovi. Strašne dobrý, mám ho rádi taký. A potom som sa vyšli robiť videa. Nechceme opakovať, ale ako niekto povedal, že každý si môže robiť videa. No, čiže... Budeme robiť trička s nápisom Cat Girl. Farby vy rozhodujete. Dáte do komentu. Dáte farbu do komentu a... Veľkosť tiež, keď chcete vydať. No. Prvý Adresu, prvý späť dáme zadarmo a vy rozhodnete 5 do viac. Ale nemôžete, že 5, 15, alebo 5, a čo? Jednoducho viac než 5. 6 eur, 5 Nie, eur. 5, 9, 16. No, no, proste tak, takú nejakú dobrú cenu. Vážne, že tu chodia ľudia, ale my nechceme točiť vnútri, aby sme že úplne neopakovali. Tak budeme radšej von točiť. Dnuka budeme len tak, keď bude pršať, alebo tak, ale... Alebo v centrách budeme, keď bude pršať. Centra vám No, alebo keď bude teplo, tak budeme točiť napríklad bazén, alebo také možné. Za chvíľku ideme v sobotu na triedny výlet. Chceme tam tiež natočiť. Možno ideme. Chceme tam natočiť vlogy, pridali sa k nám spolužiaci, možno chlapci baja. A možno sa pridajú, ale nevieme. Dneska sme boli v Alfarsu, alebo to nebude Cat Girl. Cat Girl and Boy. A teraz je to Cat Girl. A ešte uvidíme, že si sa pridajú alebo nie. Ale oni budú len na jednom videu, alebo nie. No aj to on je keby len rozhovor. Viete, keď bude napríklad od vás 20. vlog, možno budeme na ceste, budeme sa pýtať povrťačok, že páči sa vám toto video, páči sa vám táto Cat Girl, či vôbec poznáte Alebo Gogo, alebo tak, poďme sa na vás pýtať. Lebo my Goga máme strašne radi. Možno sa s ním stretneme, budeme spolu možno, ne? Nie, proste, Gogo je zlatý, proste, je to je fakt, ale teraz som nebýste, že som nejaká primákovná, alebo tak. Nie som ani milá k ľuďom. No, viete, len nemôžeme tu nadávať, lebo môže môj brat pozerať a on ukáže mojej mame a bude po mne. No, alebo, je. Nie? Ten strom, vidíš? Práve Maja videla strom, čo ju traktiča. Ona je to. No, ona je to. Nie som... To som ty byť, nie ja. Šep. My chceme, aby ste sa aj zabavili, len tak. Proste som si dal doma, aby ste si zabavili. No, to je všetko. Ešte pôjdeme, nie som v škole, je nejaké 9 hodín ráno, a nie som v škole, neutekli sme, ale... Máme povinnejšie školy. Nie. Ale sú povinné. Chodíme na súkromnú školu, Slobody 1, teraz sme v Košiciach, na výstavby, terasa. A sme pri škole, za chvíľku ideme na chvíľku školy, čo povedia učitelia. Ideme okolo školy. Uvidíme sa. Idete s nami. No. A ako si to dobre, ja? A skate. Ja zoberiem, ja. Ok. Tak ako vidíte, sme tu na Košice. Ideme okolo školy. Teraz uvidíte, ako sa začína učiť skateboard. Ona ešte nevie skateovať, učím ju pomaly a dá sa to. Sme na Ľudovej. Sme na Ľudovej. A ideme ukázať výmeník. Viete, má potrebuje na výmeník. Dúfam, že viete, čo je to výmeník. Je to účko pre skaterov. Proste väčšinou tam chodím niekedy skateovať, ale učia ma. Nejakí ľudia ma učia skateovať. Vieš takýto. Výmeník? Čo je výmeník? Tá skatery tam chodia do toho účka. Hej? Ty vole. Už som tam bola. Vlastne aj ty budeš chodiť, ne? Už som tam bola.
Mimi sa bude zabávať, ne? Taký dole kope. Keď tam dali bazén. Nie? No, že šmykať. Juhu! Ja mám ešte jednu malú. Wow! Pozrite, aká pekná kresba. Minule kresli, bola som pri tom, ale nevidela som to celé. Má poď sa na tú kresbu. Krásna kresba. Kreslil to moja mama, má kamarátku a tá kamarátka má kamaráta a ten kamarát to robí, čiže ja ho poznám. No. Ešte by som vám niečo chcela povedať o vlogku, čiže trička si berte vy sami, prvých 5 budete mať zadarmo. Trička, napíšete nám veľkosť a všetko možné. Čiže počkajte, o chvíľu sa uvidíme. Ešte som chcel povedať, že prvý 5 nebudú mať zadarmo, ale prvňaky Po 50 alebo tak. nie po 10-20 ľuďoch, presne vám to aj napíšeme, robíme si facebookovú stránku a keď bude už 20 ľudia, že skupia to tričko, napíšete cenu nám do komentu a toto a potom ja vám presne napíšem v tú sekundu, tú minútu a vy potom budete písať veľkosť a pridám si vás aj na Facebook, keď budete chcieť, dám vám Facebook na našu stránku a vy nám budete písať. O chvíľu budeme pri škole. No, už sme pri škole. Kde? Takú matku piču vidie. Ktorý ti vidím už všetko, ktorá nás vidie nemusí. Čo má boka? No poď. Poď. Sme pri škole. Škola. Blbá. Vidíme tam už šejku, ktorá nás vidieť nemusí, lebo nemá nás asi veľmi rada. Už ste sa fotili? Fotili ste sa? No sa fotili, ja som z nich stále vypičil. Nie, nechoďme tam okolo našho bloku. Myslím, že nás videla mama. Poďme tak. Dobre, nechcem, aby som išla okolo mojom bloku. Napríklad budeme mať mobil, aké máš číslo? To by som aj chcel vedieť. No tak dobre, potom bude... Napíšeme vám našu stránku, číslo... Stránku sa nebude platiť? Nie, stránku sa neplatí. Urobíme si stránku, tam budeme dať videa. Viete, my sme chceli byť prvé zamaskovaní, aby si spolužiaci to vrávali, že toto super. A si to pozerali, že... Viete, povieme to niekomu človeku, ten človek to prejde komu nemu a ten človek zase, a bude to jednoducho kolovať. No, my to chceme, ale nechceme, hej, že teraz, nie sme žiadne pikovaní. Proste normálne si ideme a... Normálne. Chceme byť normálne dievčatá, ktoré si nedávajú opätky, moje 10 cm. Dievčatá, normálne dievčatá, ktoré robia vlogy, aby ste sa bavili a... trička budeme robiť. Vidíte, už sa skútrať, ale vôbec to nejde. No, ide to, hej, naučila sa len dneska. Stav. Pred 5 alebo 5. Nie. Tak vidíte, strašne veľa aut. Sme pri našej škole. Čo do školy nevedia, že som vonku, lebo to by ani vedieť nemali. Proste chceme vám robiť vlogy. Aby ste sa zabavili. Proste budeme vám robiť vlogy, že aj dievčatá, čo naši majú dievčatá, alebo tak viete. Proste, to sa len dievčatá. Chceme robiť vlogy. Dobre, hneď som pri vás. Sme ďalej. Teraz sme sa dohodli, že niekedy, keď budeme sami doma, lebo ona byla na perši, ja na terase, tak by sme sa dohodli, že ja budem robiť nejaké videa, že čo robia dievčatá ráno, keď ich boli brucho, alebo keď sa učia, alebo si nevedia čo obec. Ja budem robiť tie videá. Alebo vtipy, alebo... A budeme robiť tie vtipy, ale spolu, keď budeme spolu s ňou, tak budeme väčšinou robiť iba vonku. Keď budeme s ňou. Alebo škola. No škola, to by som nevedela, príde naša družinerka. No, proste, Neznajú zle, ale... Tam stále si sedí v tej parku. Ty, blana, a teraz kde budeme točiť?
Poďme do Budiš... Nie, poď tu na to censtvo. Na boje sa. Budeme dosť často vonku, dosť často prechádzajú ľudia, nechceme, aby nás tí ľudia vyrušili, tak budeme čo také... Budeme sa pýtať... V sobotu po obede, keď budú všetci na obede, alebo tak. Budeme sa pýtať nejakých ľudí okolitých, aj teraz, mladých, že ti pozdrajú Goga, alebo tak, lebo Gogo, fakt, ja ťa mám rada a nechcem po tebe opakovať. A chcem sa spýtať, koľko ľudí ťa pozera, alebo že či bude pozerať aj nás. Chcem to vedieť. A môžeme ukázať aj naše prvé video. A to všetko. Proste len nech sa ľudia bavia. Práve nesú niečo do výmenníku. Nevieš to vyvieť? Však vylizlo to. Viete, nás bavia také srandy. Dneska prídem domov, urobím stránku. Ale až do doktorky, nie? No, A jak ho vežú do doktorky? neviem. A ty kde máš doktorku? Na Furči. Pôjdeme tam sa na tú starú pípku. Nie, si. Starých ľudí. Ideme sa spýtať tej staré, že či pozná Goga, pač? Hej. Práve idem po base. Ale ideme na to. Je to jak stará zebrá posluchačka. Daj mi skejtovať. Možno sa k nám pridajú šesačky. Daj skejt. Ja ti dohodnem. No. Daj mi skejt na chvíľu. Okej. Ja. Okej. Môj. Co? Nemaj, prosím, len jedno kostku, len dole. Daj! Viete, o kom skytovať, naučila sa to len teraz. A prosím, len 5 minút sa učila skytovať a hneď vedela. Tu máš, podrž. Tak to ty rozprávaj s nimi. Viete, my tak radi chodíme do skateparku. Viem, že také veľmi nemerí kamera, lebo to je mobil. Drž, Čo mám také povedať? tak drž. To stále to chce. Viete, máme tu aj nezvaných hosťov. Napríklad... Toto je takmer taký Bčkár. Nie je zase Ačkár, Bčkár, ja som Cčkár. Víte, toto sú Bčkári. Napríklad Ačkári by chodili tie rampy, skákali a všetko ostatné. Takže Kids Girls je nová vlog show. Vlogy sú o tom, že nás dačo ponaučia. Sranda hlavne. To nič neznamená, že chceme byť také Slávne, alebo... výnimočné. Že nechcem, aby ľudia, že idem po ulici a zrazu na nás sa vrznú davy. Proste normálne robia vlogy a poznáte... A čo keď ja budem v Bardejove, čo budeme robiť? Budem točiť.